Tento strom vlastne posadili moji rodičia, keď sem prišli pred 30... Ty kokos. A možno aj pred 40 rokmi. A vlastne teraz len si tak spomínam, že čo tu vlastne bolo, nebolo. Že tu bolo vlastne toľko detí, koľko tu je teraz aut. Ja som hral v takom filme Čarbanice. A neviem, kde to bolo, ale to bola úplne nová stavba. Bolo to v Petržalke, tam bola ešte hlína nalezená, všetko, chápete? A normálne štáb, všetko, však to bol známy film. A tiež také niečo, často sa mi objaví, hej, že kokos, nedávno som tu šiel, boli tu haldy. No presne, ja som tuto mal tieto vidiny, ale čo je halu, som si vedomil, že čo ma desí sú tie autá, ale čo ma teší, sú tie stromy. Že vlastne ono to normálne, oni prerástli. Mňa nedesia autá, viete čo ma desí? Ľudia. Aha. Čo je? Čo ma budíš? Aj tak si nespal. Čo hľadáš v mojej izbe? V akej izbe? Veď toto je ulica.